Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Veľmi pekne ďakujem za milé privítanie. Pravdepodobne všetci máme radšej, keď sa menej čaká a potom sa tešíme, ako keď sú očakávania, ktoré ste vyjadrovali a potom je tam sklamanie. Vždy tam je také riziko. A ja sa trošku bojím toho, že sa tešíte na Paliho Hanesa. Ako je to príjemné, ale zároveň no, téma je od vás. Ja som tu bol pred rokom a keď mi hovorili, že by som možno mal ešte nejaký plán sem znovu prísť, tak som chcel, aby to bolo niečo, čo vás zaujíma. Tak predsa len ten taký reálny život v tom podnikateľskom prostredí si myslím, čo mám priateľov alebo známych, je snáď tvrdší a nepríjemnejší ako my, čo sme, jak sa to volá, rozpočtová, či aká organizácia, či ako? Rozpočtová, hej? Lebo my sme z vašich daní, či ako to je však. No. Takže to sa väčšinou považuje za niečo miernejšie, tak nebudeme sa sťažovať, alebo o tom veľa hovoriť, no ale keď som mal sa rozhodnúť pre nejakú tému, tak som si povedal, tak ja nejdem vymýšľať témy. Ak sa tu spraví nejaký prieskum a dostanem tému, ktorú si myslím, že by som mohol pripraviť z hľadiska biblického, tak poviem, že áno. Téma, ktorá od vás vyšla, zniela, teda z viacerých tém, ktorú som vybral, je ako vidieť neviditeľné a moje povolanie. Tak dúfam, že s tým súhlasíte, že to je téma, ktorá odtiaľ to vyšla a že tu nie ste prekvapení, že odkiaľ sa to vzal. Takže predpokladám, že toto je niečo, čo ste chceli počuť. Ako vidieť neviditeľné? Keď chceme hovoriť o tejto téme, tak chcem pripomenúť, že v prvom rade je to pohľad založený na Biblii. No, tejto starej knihe, ktorá má viac ako 2000 rokov a posledné knihy v nej majú vyše 1900 rokov. Takže pre ľudí, ktorí sú silne vedecky založení alebo moderne založení, to môže znieť dosť zvláštne. Na druhej strane sú medzi vami kresťania, ktorí už to zažili, čo sa tam píše a každý deň to aplikujú. Takže môj problém, ten prvý, ktorý je s touto témou vidieť neviditeľne, je ako spojiť úplne, ako by som povedal, svetonázorové základy toho, že teda čo Biblia hovorí, že je neviditeľné, lebo asi nebudeme hovoriť o fyzikálnych poliach, alebo nejakých neviditeľných strunách, ktoré si niektorí fyzici myslia, že teda sú na základe hmoty. Ale budeme hovoriť o neviditeľnom svete, ktorý je duchovný svet. A teraz ten svetonázorový prístup je úplne taký, by som povedal, základný, basics, že teda o čo ide. Ale mám dojem, že niečo by sme k tomu mali povedať, lebo v tomto takom scientistickom prostredí, kde sa vedecké postupy, také tie objektívne, považujú často za jediné pravdivé. Teda, že jediné, čo je spoľahlivé, je, keď si to môžete zopakovať a môžete to dať do nejakých procesov, do nejakých postupov, keď urobíte kroky 1, 2, 3 a x, a tie kroky vás vždy povedú k nejakému zaručenému výsledku. To sa dá povedať, že to je súčasť scientistického prístupu. A tento taký scientistický, vedecký prístup sa, ja poviem ako teológ, žiaľ, aj v kresťanstve rád aplikuje na
suverénneho Boha, ktorý nemôže podliehať nejakým našim krokom. Teda preto chcem začať od nejakých úplných základov, aby aj tí z vás, ktorí ste kresťania už dávno, roky a v tomto spirituálnom zmysle lepší kresťania ako ja, teda že lepšie viete rozoznať duchovnú sféru a čo tam asi môžeme to neviditeľné prežívať alebo zažívať. Aj takíto kresťania niekedy majú problém s týmto scientizmom. Takže preto o tom hovorím, lebo v tej prednáške, a ja sa budem snažiť vás aj niečo pýtať, lebo som dostal takú informáciu, že toto by mohlo trvať 90 minút, čo pre mňa ako kazateľa pripadá úplne akési mučenie pre vás. Takže ja by som rád, keby ste mi dovolili občas sa vás aj spýtať nejakú takú otázku ako do pléna, že mi odpoviete. Súhlasíte? Aby tam bola aspoň náznak nejakej komunikácie. Takže ak niekomu tieto úplne akési svetonázorové základy budú pripadať zbytočné, alebo že ja to už som dávno viem, tak prosím vás, je to z mojej skúsenosti, že pre niektorých kresťanov sú dôležité, pretože sa preskakujú, akože to je samozrejme, však Boh existuje, sú duchovné bytosti, no tak čo teraz o tom budeme hovoriť. Potom ale na tej opačnej strane vidieť neviditeľné môže znamenať akýsi pokročilý tréning v tom, ako rozoznávať, tak by som povedal, písmo to nazýva rozoznávanie duchov. Hej. Pretože ak vieme, že okolo nás sú rôzne bytosti, teraz vás nechcem strašiť, hej, ale proste okolo nás je množstvo rôznych bytostí. Ježiš niektoré vyháňal ako démonov, ale vieme, že okolo nás sú aj nejakí anjeli. A potom nevieme, čo ďalej. Hej. No a keď sa dostanete do tohto neviditeľného sveta, že ho začnete vnímať, tak tie bytosti vedia klamať, vedia sa rôzne predstavovať, môžete si pomýliť vlastnú emocionálnu akúsi atmosféru s duchovným svetom, čo sa veľmi často stáva, že kresťania sa dostanú do nejakých emocionálnych vzruchov, povedzme prostredníctvom hudby, alebo nejakej pumpujúcej reči, ne, takej, to, a oni si myslia, alebo myslíme si, aby som neukazoval na iných, my, kresťania, si myslíme, že wow, túto pôsobí Svätý Duch, toto je celé duchovné. V skutočnosti ide o obyčajný umelecký zážitok. Nič proti umeniu, ďaká Bohu za hudbu a veľkolepé skladby a rytmus, povedzme. No ale rytmus a duchovný svet síce súvisia, vieme, že sa môžete dostať istými rytmami do nejakého duchovného sveta, čo robia nejakí africkí domorodci a dnes už aj západná kultúra to rada robí, ale ešte to nie je hneď duchovný svet. Takže od tých základov až po toto rozoznávanie by sa tu mohlo riešiť. Ja si netrúfam v takomto prostredí či do takýchto okolností rozprávať o tom, ako máme zisťovať, čo za duch nás konfrontuje cez nejakého človeka, alebo cez nejakú udalosť, alebo niečo. Ja by som chcel na konci naznačiť, že také niečo existuje a treba čakať a modliť sa a poznať Boha, aby mi dal vedieť, ak bude ráčiť. To slovo ráči, neviem, poznáte ešte slovo ráčiť? Slováci, áno? Dneska nikto nič neráči, lebo všetci sme demokratický, a ja som nie proti tomu, ja nechcem, aby niekto z nás, hej, už či je to hore alebo dole, ráčil. Hej, my sme všetci rovnakí v tomto zmysle pred Bohom, ale Boh ešte stále ráči. A keď neráči, tak neexistuje na ňo metóda. A tu by sme mohli povedať amen a koniec. Takže chcel by som teda začať, toto bol dlhý úvod, chcel by som začať, začnem od tých nejakých základov. Prvá moja otázka by bola, či niekto z vás čítal román od Ayn Randovej, alebo Ayn Rand.
Jeden. A zdroj, alebo keď Atlas pokrčil plecami. Dobre, takže ako vidím, nie je to veľmi známe. Preto o tom chcem hovoriť, lebo si myslím, že keď chceme hovoriť o neviditeľnom svete z hľadiska Biblie, teológie, teda kresťanského svetonázoru, tak narážame na také dve steny. Všetci. Jedna stena je práve to, čo Ayn Randová, myslím, že do slovenčiny sú tie dva romány preložené Zdroj. A to je v češtine Zdroj? Atlas pokrčil plecami je v slovenčine. Toto by nemalo byť reklama, ja viem, že medzi podnikateľmi sa hneď rozumie nejaká skrytá reklama alebo niečo. Ja som dosť, by som povedal, nevinný v týchto oblastiach, takže ak niekde to bude vyzerať, že niekoho ja odporúčam, tak ja jej nerobím reklamu. Ona zomrela niekedy v 80. rokoch, táto pani, či autorka. A ona sa presťahovala do Ameriky niekedy ešte v 20. rokoch, myslím, alebo tak, v 30. rokoch 20. storočia. No, dôležité je, že táto pani, táto autorka je predstaviteľkou toho, čo si myslím, je na jednej strane dnešný Zeitgeist. Zeitgeist je duch doby po nemecky, preto sa to hovorí po nemecky, lebo je to akýsi terminus technicus pre filozofov alebo pre vedcov, že teda v tej dobe niečo letí, niečo je samozrejmé. Zeitgeist je to, o čom sa ani neuvažuje. No, keď sa povie, že všetci ľudia sú rovní, tak dnes sa v princípe v demokraciách o tom už ani neuvažuje. Nemáte pocit, že toto treba niekde dokazovať. Pred pár storočiami takéto niečo povedať bolo absurdné. Teda akože každý sa narodí v nejakej skupine, marxisti to nazvali trieda, a tam patrí, tam pán Boh chce, aby existoval, aby naplnil úlohy tejto triedy. Dnes Západ žije z toho, že neexistuje žiadna trieda, každý z nás sa má hrabať čo najvyššie, stále máme pocit, že sme rovní, no ale tá rovnosť je, ako Orwell povedal, že niektorí sú rovnejší, no ale to je o niečom inom. Takže Randová predstavuje jeden typ dnešného Zeitgeistu, a to je, ona to nazvala objektivizmus, a mohli by sme povedať, že to patrí aj scientizmus a absolútny individualizmus. Ja som predpokladal, že možno viacerí ste toto čítali, keďže už niečo preložené. Ak to budete čítať, ja som neprečítal tie romány, ako aby som to neznelo, že ja ju nejak dobre poznám, len viem o tejto filozofii, o objektivizme a o tom, že jej hrdinovia, alebo tí, ktorých ona považuje za ideálnych ľudí, sú ľudia, ktorí úctievajú človeka a jeho rozum. No teda rozum, náš rozum je vrchol akejkoľvek hodnotovej schémy, a tento rozum a človek ako jednotlivec má byť základom všetkého, čo sme a čo, o čo sa snažíme. S týmto sa stretnete, keď teda chceme hovoriť o neviditeľnom svete, tak takýto človek, ktorý je pod vplyvom tohto objektivizmu, tak buď vám povie, že ste mešuge, že teda aký neviditeľný svet, všetko je vysvetliteľné fyzikálno, chemicko, psychologicky. Proste všetky veci, ktoré sa dejú, sú nejak determinované, povedzme, evolúciou, alebo matematikou, alebo nejakými procesmi. A ak ideme hovoriť o neviditeľnom svete, tak len nazývame tieto veci, ktoré sa dajú vysvetliť fyzikálne, materialisticky, ak by sme povedali, len my ich pomenúvame idealisticky, ak použijem zase marxistický pojem. Proste nazývame to nejak inak, lebo zatiaľ sme neprišli na to, ako pomenovať javy psychológie, alebo sociológie, alebo nejakých iných humanitných vied. Proste neprišli sme na to, ako ich spojiť s elementárnymi časticami, s molekulami
neviem, biológie, alebo s, neviem, s procesmi, ktoré máme vo vesmíre, hej, s gravitáciou a tak ďalej. Zatiaľ sme na to neprišli, ale v skutočnosti je len otázka času, kedy na to prídeme. A toto je scientizmus. A tam je tá bariéra, že všetko je to vlastne ako si jedna bezošvá realita, teda nikde to nie je zošívané, všade to má rovnaký charakter. A keď ja spoznám maličký kúsok reality tu, akože povedzme toto je drevo, tak viem, že celým priestorom, kde to drevo je, bude mať rovnaké základné vlastnosti. To je objektivizmus alebo scientizmus. Možno, že by sme mohli použiť slovo monizmus. Monizmus, slovo monos, teda jednoliatosť celej reality. Druhá bariéra je možno ešte nebezpečnejšia, ktorej sa tiež potrebujem vyhnúť. Našim cieľom je poznať neviditeľné. Ak to neviditeľné, ako kresťania, nechceme pomenovať fyzikálne, alebo proste povedať, že to je všetko jedno, tak sa môžeme dostať do toho, čo síce nám dáva prístup do reálne neviditeľného sveta, ktorý nazveme duchovného sveta, ale je to prostredníctvom, povedzme, drog. Isté drogy vás môžu dostať do sveta, kde začnete vnímať duchovný svet. Chemikálie. Alebo okultizmus. Alebo špiritizmus. A toto je naozaj reálny duchovný svet. Povedzme, niektoré typy psychoanalýzy vás môžu zmanipulovať, že začnete vnímať naozaj okolo seba duchov. A s nimi sa začnete hovoriť a začnete ich počúvať. Psychoanalytik vám môže povedať, že to je všetko vaše vnútro, že vám to vraví vaše psyché. Ja som teológ a Biblia hovorí, že teda tento svet naozaj existuje. A je množstvo ľudí dnes a zdá sa, že ten zeitgeist, o ktorom hovoríme, je na druhej strane silne ovplyvnený týmto takým mystickým okultizmom, alebo možno by sme mohli povedať východnými náboženstvami, ak by sme to dali do jedného vreca. Povedzme, yoga je síce fyzické cvičenie, a ja si nemyslím, že každý, kto sa postaví na hlavu, je nejaký jogín, ale je isté, že tieto fyzické cvičenia majú vás otvoriť pre duchovný svet. A keď ja mám hovoriť o tom, ako vidieť neviditeľné, tak nech ma Pán Boh chráni, teraz to nie je len fráza, živý Boh nech ma chráni, aby som navádzal ľudí na poznanie neviditeľného sveta bez Ježiša Krista. Dostanete sa do sveta, ktorý vás doslovne chce zabiť, zavraždiť. Ježiš povedal o hlavnej duchovnej nepriateľskej bytosti Boha, to je Satan, hej, alebo chcete, bol aký Lucifer, povedal o ňom, že on je vrah od začiatku, alhár. Takže keď chceme hovoriť o neviditeľnom svete, tak skoro by som povedal, že neviem, či to mám povedať, ale ak si mám vybrať medzi Ayn Randovej objektivizmom, že teda žiadny duchovný svet neexistuje a to všetko je fyzika alebo chémia, a medzi okultizmom, ktorý vás uvádza do rôznych energií a síl a osobných vodcov, aby ste proste mali úspešný život, tak predpokladám, obidve sú smrteľné, ale asi bezpečnejší je objektivizmus. Keď už z dvoch ziel si máme vybrať, tak neviem, čo si vymyslíte. Čo by ste si vybrali? Nevyberte si ani jedno. Ale mám dojem, že proste neviera je hriech, ale okultizmus je príšerná špina. A ak v Biblii čítame o Božom hneve, tak na okultizmus, veštenie, špiritizmus sú oveľa prísnejšie slová, ako na to, že niekto jednoducho neverí. Alebo má iných bohov. Takže toto sú dve hranice, ktoré, keď chceme hovoriť o neviditeľnom svete, si musíme uvedomiť, že každý z nás od niekiaľ vychádza.
Teraz by som možno mohol malý prieskum, môžete sa zdržať hlasovania, ja vás nechcem spovedať, ale možno, že by bolo pre mňa zaujímavé, ak mi to dovolíte, že keby ste mali povedať, odkiaľ vychádzate do kresťanstva, či z toho fyzikálno-scientisticko-pozitivistického, teda ateistického sveta, sa zaujímate o kresťanstvo, alebo ste pôvodne v nejakom tom spiritualizme, ktorý sa rôzne prejavuje, ale počíta s tým, že okrem viditeľného sveta je aj neviditeľný. Tak ak by ste boli takí dobrí, môžete sa zdržať hlasovania, ja potom dám, že kto sa zdržal hlasovania, nemusíte odpovedať, ale ak niekto je ochotný, tak kto bol pôvodne materialista, monista, všetko je jedno, žiadne duchovné sféry neexistujú. Ďakujem. A kto mal skôr pocit, že je duchovný svet, ale nie je, nemusí byť kresťanský a mal s ním kontakt? Dobre, ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Dobre, takže asi tretina. Dobre, ja nechcem, aby ste na silu. Možno niekto si to aj nevie definovať. Takže ja vás nechcem tu nútiť do nejakých reakcií. Tým, že máme veľa času, tak ja nechcem vás zase, aby ste tu pospali a povedali si, že nech sa páči. Áno, toto je pravda, že biblický svet nepočítal s tým, že niekto je úplný monista a neverí v nič. Možno, že tam máme nejakých epikurejcov, ktorí boli ateisti, tam sú spomínaní, ale nie je to tam reprezentatívne uvedené. Ja keď hovorím o tom, že existuje takáto stena, ktorá nám bráni nejak rozumieť duchovnému svetu, tak vychádzam z modernej doby. Ja som bol na tej materialistickej, ak chcete, marxistickej strane. Nie, že by som to vyznával, ako od detstva som bol dobré kresťanské dieťatko, takže kto ma pozná dlho, tak by sa možno čudoval, že kde sa vo mne marxizmus zobral. No, vyrastal som pod marxistickou propagandou a dá sa povedať, že ma vlastne presvedčila, že síce som vyznával vieru, ale mal som s tým vážny problém. Bál som sa nejak odstúpiť od viery, ale nemal som to overené, hej, skúsenosťou. A tak som mal veľmi vážne, akési skoro schizofrenické problémy, lebo sa mi zdalo, že teda materializmus, marxizmus je presvedčivý. No, taký fyzikalizmus sa to niekedy volá. Takže tým sme, myslím si, že ako si vy povedali tie dve bariéry, ktoré si myslím, že tu sú. A teraz by som chcel, aby som nejak charakterizoval cieľ. Cieľom tejto prednášky o tom vidieť neviditeľné a moje povolanie, teda predpokladám, že to povolanie má byť povolanie do takého, by som povedal, podnikateľského sveta. No, že teda nehovoríme o povolaní k mnížskému životu, alebo do nejakých sfér viac menej filozoficko-spirituálnych alebo humanitných. Apoštol Pavol v 2. liste Korintianom 5. kapitole 7. verši hovorí, že kráčame alebo rozhodujeme sa vierou a nie videním. No, teda keď chceme vstúpiť do toho neviditeľného sveta, tak chceme tak, aby sme mali kresťanskú vieru, kresťanský vstup do tohto sveta, o ktorom som už povedal, že môže byť veľmi nebezpečný, respektíve on je nebezpečný, ale záleží od toho, ako sa k nemu pristupuje. A v skutočne vážnych rozhodnutiach nášho života je veľmi dôležité, aby veci, ktoré vstupujú do našich rozhodovaní, či už povolania alebo každodenného rozhodovania, neboli len tie faktory, ktoré sa dajú vidieť. Ale keď sa hovorí o videní, tak sa nehovorí vždy len o vizuálnom vneme,
ale jednoducho hmatateľné veci, ktoré sa dajú zopakovať, ktoré patria do toho, čo sa niekedy nazýva prirodzený svet. Teda viera, kresťanská viera nás kontaktuje alebo spája s neviditeľným svetom, o ktorom Biblia hovorí, že je večný. No toto je jedna závažná charakteristika. V tomto istom liste 2. Korintianom 4. kapitole je napísané, že veci, ktoré sa vidia, sú dočasné. Takže teraz, keď rýchlým pohľadom pozriete okolo seba, tak si môžete predstaviť toto všetko tu ako nejakú, ja neviem, teraz poviem, babylonskú zrúcaninu. Keby tu ľudia, ako žijeme, sa to vyľudnilo postupne a za 1000-2000 rokov, ak by svet bol svetom, tu niekto sa pozrel, možno by tu našiel to, čo dnes vykopávame v Mezopotámii alebo v Egypte a povedal by som, tak tu žili voľakej ľudia, ale všetko ostatné, čo je viditeľné, by tu nebolo. Nakoniec Biblia hovorí, že aj tie kamenné zvyšky pominú. Takže preto chceme hovoriť o neviditeľnom, lebo my, ľudia, sme väčší. V nás je neviditeľná časť, ktorá sa fyzikou nedá vysvetliť. A tá je väčšiná. Nehovorím o nesmrteľnosti ani o väčšnej duši, ale hovorím o väčšnej existencii, ktorá je smrťou bez Boha. Teda nemôžeš tak zmiznúť, byť anihilovaný, aby si prestal vôbec vnímať, že je existencia. A preto chceme do neviditeľného sveta, aby sme sa napojili na to, čo je večné. No, ak sa chcete niečoho chytiť a viete, že za chvíľu to pominie, hej, ak máte orientačný bod, hej, že no, máš ísť tam, kde je to auto, no ale to auto sa pohybuje, a kým tam dôjdeš, tak to auto bude preč. Tak to je smiešný orientačný bod, súhlasíte? Hej. Takéto orientačné body sú viditeľné body nášho života. Politická situácia, ekonomická situácia, voľby, povedzme, v Amerike. To všetko je pominuteľné. Možno, keď sa podľa toho rozhodneme, dosiahneme náhly, veľkolepý úspech. Ale ten úspech je pominuteľný. A tým nechcem povedať, že nemáme mať dočasný úspech, ale ak ten úspech nie je zakotvený alebo nejakým spôsobom napojený na to, čo je neviditeľné, večné, kresťansky večné, na Boha a jeho svet a jeho kráľovstvo, za ktoré sa modlíme, príď tvoje kráľovstvo. Samozrejme, to kráľovstvo nie je len budúcnosť, keď príde Boh a bude vládnuť, Ježiš, príde druhý príchod, ale je to aj kráľovstvo, o ktorom písmo hovorí, že je to pokoj, spravodlivosť, radosť. Hej? Takže kráľovstvo Božie je aj v tom, že tu je slovo Božie, že sa máme radi navzájom. Dúfam, že kresťania sa majú radi, nie vždy je to až taká pravda. No a že sme ospravedlnení a tak ďalej. Hej? Tak to je tiež kráľovstvo Božie, aj za to sa modlíme, aby prišlo. Ale keď nás Ježiš učí modliť sa pri tvoje kráľovstvo, tak hovorí o neviditeľnom svete, na ktorý naše rozhodovanie má byť dennodenne napojené. Niektorí si myslia, že to znamená, že musíte mať duchovné povolanie. Nie, ja si nemyslím. Boh tento svet stvoril a podnikateľské, alebo ak chcete, pravidlá nejakého kapitalistického rastu, sú v Biblii celkom dobre popísané. A keď čítate knihu Prísloví, tak vidíte, že tie pravidlá sú tam, hej, že teda ako máme pracovať pravdivo, verne a tak ďalej. A že to teda Boh dáva vzrast a požehnanie, povedzme, bohatstvo je Božie požehnanie, keď je získané spravodlivo a keď sa používa podľa Božieho pravidel. Takže ja keď hovorím o tomto, že sa máme rozhodovať podľa Božieho kráľovstva, nechcem tu sa tváriť, že existujú duchovnejšie povolania. Budúci rok máme výročie reformácie. Vieme o tom? 500 rokov. A Luther to bol, ktorý veľmi zdôraznil, že teda neexistujú nejaké lepšie povolania v Božích očiach. A ak niekto verne robí poriadok, zametá a teda robí to s láskou a správne, tak je rovnako milý v Božích očiach ako nejaký modliaci sa mních alebo niekto. Hej? Nič proti mníchom, ale
niekedy si myslíme, že tak ujsť zo sveta do nejakého kláštora, že to je svetosť. A keď sa chceme zaoberať financiami a ľuďom dávať chlieb, lebo to je svetské a to je nejaké nie Bože, tak toto nie je pravda. Keď hovorím o tom, že sa máme rozhodovať podľa neviditeľného, nie toto som chcel, ale rozhodovať sa podľa čisto viditeľných, hmatateľných vecí je návod na pominuteľnosť. Iné miesto, ktoré je pekne v Biblii pomenované, je, že Mojžiš, keď odchádzal z Egypta, to je Hebrejom 11. kapitola, tak nebál sa hnevu kráľovho, teda faraónovho, ale tak, ako keby ho videl, tak sa držal. Koho? Jahveho, Boha. Takže toto je tam veľmi pekne povedané, to je náš cieľ, aby sme sa naučili, kresťania, držať sa Boha, ako keby sme ho videli, aj keď ho nevidíme, aby to nebola len dokázaná hypotéza. Toto je niečo, čo mi niekedy robí starosti, že kresťania sa správajú k Bohu ako k dokázanej hypotéze. Dokázaná hypotéza sa stáva akousi teóriou, možno pravdivou teóriou, ale stále je to len niečo, čo sa vám neozve. Žiť s Bohom je viac ako veriť, že je a kto vie, kde je a kto vie, čo si myslí. Kresťan sa ho môže držať, ako keby ho videl a vedieť, čo odo mňa chce. Nie vždy, on je suverénny a niekedy nás nechá čakať. A k tomu, hádam, dôjdeme. Takže toto som chcel povedať akože cieľ. Hej, vidieť neviditeľné neznamená mať nejaký prístroj, že ho zapneme a teraz budem vidieť, aha, to sú takíto duchovia, lebo okrem fyzikálnych síl ešte existujú takéto nejaké síločiary vesmírne. To vám sľúbia niektoré náboženstvá, že vás teda uvedú do tohto. Ja by som vás predtým veľmi chcel varovať. Dajte pozor na duchovné učenia. Ak vás neučia cez Ježiša Krista, vstupujete bránou, ktorá vás vedie do nešťastia. Jediná bezpečná brána do večného sveta, do večného života, do neviditeľnej reality je Ježiš Kristus, Ježiš z Nazareta, ukrižovaný a z mŕtvych vstali. Sláva Bohu. Amen. Mne sa páči, keď Pavol v Biblii často končí doxológiami, keď hovorí o nejakých veľkolepých veciach, tak zrazu sa nevie udržať a povie amen a sláva Bohu a tak ďalej. Netvárim sa, že mám také istého toto. Ale niekedy sa mi zdá, že sa to hudí, keď poviete niečo veľmi, veľmi závažné a toto je naozaj kľúčové. Ten biblický svetonázor, som povedal, že začneme niekde od základov. Možno, že by bola dobrá teraz otázka. Máte k tomuto nejaký nesúhlas, otázku, poznámku? Ja som vám sľúbil, že budem sa snažiť o nejakú komunikáciu. Komu sa už chce spať a už ho to nudí? Dajte si kávu, hej. No, takže keby ste, ja by som vás chcel aj k tomu poprosiť, či povzbudiť, ak to tak smiem povedať, ak by ste mali zásadný nesúhlas s tým, čo hovorím, je lepšie sa ozvať a povedať, toto si nevysvetlil, alebo tu mám iný názor, prečo nie tak, lebo tam sa niečo deje. A jak ja tu na vás vysypem nejakú vec, nech sa páči. Áno. Myslím si... Jasné. Jedna dobrá otázka je, neviem, či vždy bude platiť, tam možno, že platí práve to, že treba sa spýtať Boha, že čo on by na to povedal, lebo môžeme mať vedenie duchom. Ale teraz všeobecne, hej, aby som to nezatlkol, že teraz takto. Mám dojem, že vždy je dobre sa spýtať, kto to hovorí. Kto je autorom toho sľubu? Autorom môjho sľubu, že bude vzkriesenie a bude večný život, je Ježiš z Nazareta, o ktorom sa nedá iné
odvodiť, akože naozaj vstal z mŕtvych. To asi by sme tu mali úplne inú prednášku, ale ak o tomto niekto má problém, tak na internete sa nájdú miesta, kde sa úplne jasne ukazuje, že to, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, na to môžete mať asi nejakých 5 teórií. Jedna je, že nezomrel naozaj, druhá je, že učeníci klamali, tretia je, že síce nevstal z mŕtvych, ale proste oni sa nejako dohodli a tak ďalej. Proste ja teraz ich z pamäti neviem, nemám to pripravené. Na internete to môžete nájsť. A ak sa na to pozriete veľmi takým kritickým pohľadom, tak ľudia, ktorí svedčili o tom, že videli ho vzkrieseného, nemohli klamať. Toľkí ľudia halucinácie nikdy nemajú naraz. A 2000 rokov, aby trval nejaký najväčší, najúspešnejší podvod. No a keď tento človek hovoril o sebe, že je Boh a že on príde a naozaj stal z mŕtvych, tak to je autorita, ktorá je pre mňa najvyššou autoritou na tieto témy. Samozrejme aj na iné, ale on ma neučí o relativite ani o teórii čísel. On ma učí o tom, ako mám žiť večne. Takže preto hovorím, že na túto tému, nie, že by on nevedel o tom, ako funguje fyzika. A odpoveď ľuďom, ktorí tvrdia, že však aj yoga ma tam dovedia, alebo ja neviem, psychotranscendentálna meditácia alebo niečo, je, že pozor, toto tvrdí niekto, kto nemá takúto autoritu. Tam nejaký dočasný úspech, že ja neviem, mám vyriešený psychický problém, alebo možno, že fyzicky, hej, nejaký návyk. Hej. Niektorí ľudia sa vyliečia z alkoholizmu, alebo z nejakej drogovej závislosti, alebo z depresie. No to je fajn. Ale ak zároveň dostanú do vienka nejakú démonskú závislosť, tak to bude trvať najviac do ich smrti. No, lenže my máme večnosť pred sebou. A toto znie dosť morbídne dnes, ale dúfam, že nikomu z vás nie je novinka, že za, ja neviem, koľko mám povedať, 100 rokov tu nikto z nás nebude. To sa nerado hovorí a moderná doba, toto je veľmi zaujímavé, že pred 100 rokmi alebo viac vo viktoriánskej dobe ste bežne rozprávali o smrti. O tom, či máte už pomník, alebo hrob kúpený a rozumiete, miesto, kde vás pochovajú. To bola akože normálna debata medzi ľuďmi. Čo bolo zakázané, bol sex. Dnes o tom, že niekto je sexy, môže rozprávať prakticky hocikde, v hociakom diskurze, aj v televízii, pretože sexualita je niečo, čo je akože na ulici. Ale o smrti to je haš-haš, ticho, ticho. Aspoň to je môj dojem, neviem, ako si vnímate zeitgeist. A tieto dve veci, zdá sa, sú akési protipóly. Sexualita je o zážitku na tomto, v tomto živote. Sexualita hovorí o pravdepodobne, ja nie som psychológ, ale zdá sa mi, že ťažko nájdete silnejší emocionálny a vnútorný zážitok, ako je sexuálny zážitok. Psychológ, áno? Či existuje niečo? Neviem. Ja tu možno, že vchádzam do oblasti, kde by som už mal opatrne, ale mám tu kontrolu. Takže o tomto chceme hovoriť, lebo to nás tu drží. Áno? Sex, čo najdlhšie, čo najsilnejšie, čo najviac. Lebo to je tento život a potom kašlem na to, však sa rozpadnem. Kresťanstvo mi hovorí, že pozor, oveľa silnejší a dôležitejší je večný zážitok. Mimochodom, Biblia prirovnáva duchovné spoločenstvo s Kristom a s Bohom k manželstvu. Takže sex nemusí byť nečistý a nejaký, hej, že to je pre tých, čo nemajú nejaké duchovné povolanie, pretože sexualita je obrazom silného naviazania na Božieho ducha. Hej? Ale samozrejme musíte sa očistiť od predstav, od špinavých prostitúcií, po všelijaké deviácie. A Boh
vymyslel sex a Boh povedal, že on je manželom Izraela a Boh povedal, že cirkev je nevestou Kristovou. Je to tak? Takže musíme dať na to pozor, aby sme očistili naše sexuálne predstavy, že teda to je kto vie aké fuj, to nie, a videli to biblicky. Takže to je odpoveď, asi dlhá odpoveď na to, ale som rád, že tá otázka bola. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby ste mali pocit, že teda nie, len ja tu mám nejakú agendu. Takže kto to povedal, je základná otázka. Ten, kto vstal z mŕtvych, povedal, varoval nás, hej, Satan je vrah, je klamár. Ak nemám pravdu jasne z Biblie a od Ducha Božieho cez Krista, tak som niekde oklamaný. A to platí o každom. Nemusí byť žiadny spiritista, ani neviem, v nejakom náboženstve. Keď hovoríme o videní neviditeľného sveta, hovoríme metaforu. Hej? Toto treba povedať. Vidieť neviditeľné neznamená, že oči sa mi nejak otvoria a budem mať vízie. Hej? V skutočnosti, keby sme fyzickými očami videli neviditeľný svet, predpokladám, že by nám šiblo. Hej? Je Božia milosť, že nevidíme neviditeľný svet. Sme stvorení tak a naše bytie je bezpečné tak, že to nevidíme. Hej? Takže ak chceme hovoriť o videní neviditeľného, nehovoríme o víziách ani o tom, že budeme mať nejakú, ja neviem, akú čudnú schopnosť, že vrážam, aha, tak teraz sa mi vyhní démon, lebo ja tuto idem. A ty, aniel, hej, teraz si sadni na moje plecia. Rozumiete, teraz to schválne satirizujem, aby bolo jasné, že keď hovoríme o videní, tak hovoríme metaforicky. Hej, hovoríme o vnímaní. A písmo, teda Biblia, na ktorú sa odvolávame a ktorá je zdrojom nášho poznania, lebo tam boli ľudia, ktorí vedeli, čo vravia, inšpirovaní apoštolovia a proroci, tak tí používali niekoľko pojmov na to, ako môžeme vnímať Boha, ako môžeme vnímať neviditeľné. Tak jedno z, pravdepodobne z najčastejších vnemov je počutie Božieho hlasu. Zase nehovoríme o fyzickom počutí, aj keď poznám ľudí, ktorí počuli Boha fyzicky sa ozvať. O dvoch viem. Ja mohol by som menovať, ale toto nie je dôležité. Keď hovoríme o počutí Božieho hlasu, nehovoríme o fyzickom hlase, aj keď Boh vie hovoriť aj na hlas. A to máme v liste Hebrejom, napríklad dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Tam vidíte, že to srdce, to nastavenie, ja som nejakým spôsobom voči Bohu otvorený, zatvorený, alebo som voči nemu polootvorený. Hej, toto je asi najčastejšia situácia. Polootvorený voči Bohu znamená, že v niektorých veciach je Boh zaujímavý, a aj by som rád, aby mi pomáhal, alebo ja neviem, sa ujal nejaké veci. Napríklad, keď som chorý. Hej. Asi ste všetci počuli aj niektorých ateistov. Bože, Bože, Bože. Hej, hej. Ale potom sú oblasti, ktoré si poviem, no ale tu by si sa do toho radšej nemal starať. Hej, lebo ak ty sa do tejto oblasti, ktorú ja si chránim, ak sa do tej začneš starať, ja by som tu musel urobiť nejaké vážne zmeny. A tam tá otvorenosť sa zavrie a ja hovorím Bohu, tak tu nie, pri najmenšom ešte nie. Možno poznáte ten výrok Augustinov. Augustinus mal značne problematický sexuálny život. A keď sa modlil o čistotu, tak vraj, to on sám píše o sebe, sa modlil, že Bože, daj mi čistotu, ale ešte nie. Nie hneď. No a mám dojem, že toto sa netýka len sexuality, už keď o nej hovoríme, ale aj mnohých iných veciach. Hej. Bože, daj mi večný život, daj mi vieru, daj mi, ja neviem, čo všetko by sme od neho chceli. Ale ešte nie hneď. Ešte mám situáciu, kde by som chcel si toto buď užiť, alebo bojím sa týchto ľudí, alebo sa hanbím. No viete, vyznať, že ja som sa stal kresťanom,
To v niektorých kruhoch môže znamenať vážny gól. Čo? Aj ty, taký realista, taký pozitivista, zrazu teraz, čo ty, prosím ťa. No, takže keby ste dnes počuli jeho hlas, nezatvorte sa, pretože keď Boh sa dnes ozýva, my nemôžeme dosiahnuť žiadnym scientizmom, aby sa ozval aj zajtra. Toto je to, čo som veľmi chcel zdôrazniť a pravdepodobne to ešte párkrát poviem. Nemôžete dosiahnuť, aby Boh sa ozval, nech robíte na svete, čo chcete, ak to chcete dosiahnuť metódou. Tu sme počuli citát z druhého knihy Kroník, z druhej knihy Kroník 7.14, kde je napísané, že ak sa môj ľud pokorí a tak ďalej, tak ho vypočujem. Boh, dá sa povedať, vždy verne reaguje na to, že sa pokoríme. Ale pokoriť sa nedá metodicky. Neviem, či vy rozumiete. Lebo ak sa začnem metodicky pokorovať, tak v skutočnosti hrám divadielko. Ja si to môžem kľaknúť, môžem slzy spustiť. Všetci budete si myslieť, že ja som taký pokorný človek, lebo viem to zahrať, viem aj slova povedať, aj na seba vynadať, aj všetko povedať o sebe zlé. Ale niekde vnútri viem, že to je program. Viete, čo je program? Že som si to ja určil, že takýto je môj part teraz. Toto je moja rola v tejto chvíli. A sám viem, že klamem seba, klamem Boha, alebo a neoklamem. Takže Boh na to jednoducho nereaguje. Pokora pred Bohom je to, čo Boh ho nazýva zlomenie. Hej, že nemám program. Ja nemám agendu. Ja neviem. Ja viem, že som počul Boha a chcem mu odpovedať, pretože on ovláda situáciu, nie ja. A keď takáto obrovská milosť od Boha sa mi stane, tak písmo mi hovorí, keď to počuješ, rýchlo to využi. Hej, ja som to teraz parafrázoval. Nezatvoriť svoje srdce, využi to, pretože ak zajtra sa neozve, môže sa už nikdy neozvať. A v skutočnosti je množstvo ľudí, ktorí voľa kedy v mladosti, alebo ja neviem, kedy také slovo, použijem slovenské, prehajdákali Božie oslovenie a potom sú z nich ateisti, ktorí sú absolútne presvedčení, že Boh neexistuje, pretože Boh sa k ním správa, ako keby neexistoval. A toto je jedna z najdesivejších vecí, ktoré písmo nám hovorí. Boh sa k niektorým ľuďom správa tak, ako keby naozaj neexistoval, ale to je Boží trest. Takže nečudujte sa a nech vás nepohoršuje, kresťania, keď zistíte, že niektorí ľudia veľmi s dobrým svedomím, s presvedčením sú istí, že nebo neexistuje to všetko prázdne, všetko je fyzika alebo aj chémia. Takže počuť Boží hlas je výsada, je príležitosť a je to vidieť neviditeľný svet, hej, metaforicky. Keď hovoríme o videní neviditeľného sveta, tak hovoríme aj o počúvaní Božieho hlasu. Iná metafora, Hebrejom 11.1, viera je istota o veciach, ktoré sa nevidia. Už sme aj hovorili o tom, že chodíme nie videním, ale vierou, alebo že Mojžiš, ako keby ho videl, hej, tak sa ho držal. Takže zrak je jedna z tých metafor. Hej. To je duchovný zrak, kde vy vnímate, že síce tú realitu očami nevidím, a vďaka Bohu, že ju nevidím, ale že je tu nejaký duchovný priestor. Hej. Niekedy to ľudia silno prežívajú. Ja si pamätám, že niektorí kresťania, keď k nám prichádzali za čas nášho starého komunistického či akého režimu, tak hovorili, že na hraniciach prežili akési temno. Hej, že keď vstupovali do krajiny, takže zrazu bola akási ťaživá atmosféra. No mohli by ste to nazvať, že teda sa začali báť, lebo bola to tajná polícia, neviem čo. Ale mne sa zdá, že často tam boli práve takéto démonské síly, ktoré dávali o sebe vedieť. A niekedy môžete to vnímať, že vôjdete do nejakej
spoločnosti alebo s nejakým človekom sa stretnete a zrazu vnímate niečo, čo je jasne akési mysteriózne, čudné. A nebuďte rýchli, môže to byť jeho postavenie alebo fyzický zjav, často sa to mieša, takže nesmieme byť hneď nejakí spiritualisti či čo, ale zase povedať, že to nikdy nie je duchovné, je tiež nepravda. Písmo nám potom hovorí o ochutnaní neviditeľného sveta. Hej, Žalm 34:8 hovorí, že ochutnajte, že Boh je dobrý. Takže keď chutnáte nejaké dobré jedlo, tak to je tiež jeden zo silných zážitkov, nie? Údajne moderný svet vraj štatisticky má viac obézných ľudí ako podvyživených. Tak neviem, či to je pravda, toto tvrdia. A ja viem niečo o obezite na sebe a viem, že to je do veľkej miery spôsobené tým, že jedlo fantasticky chutí. A keď nám písmo hovorí, že ochutnajte, že Boh chutí, tak asi nepôjde o kanibalizmus, zahryznite si do mňa, ale hovorí o tom, že Boh je výživa. Keď žijete s Bohom, keď žijete s Ježišom, tak máte duchovnú výživu. Máte silu, máte energiu. A to ochutnať to, že ako sa Boh k vám správa, aký je láskavý, aký je milosrdný, ako vám vie odpustiť, ako vás vie pochopiť. Že toto je fantastická vec vedieť, že Boh vie, že niečo nedokážem. Že vybavil moju nedokonalosť a že Ježiš prišiel odo mňa žiadať nie to, aby som bol dokonalý, ale to, aby som bol mu úplne odovzdaný. A úplná odovzdanosť nie je dokonalosť. Úplná odovzdanosť znamená, nemám rezervy. Ježiš, tu som, nemám rezervy. Samozrejme, že sa mýlim, padnem, zhreším a neviem čo, ale nemám voči tebe rezervy. Vtedy ochutnám, že on mi rozumie a nerobí to, čo si niekedy ľudia o Bohu predstavujú, že to je akýsi kazič radosti, ktorý za rohom stojí a čaká, kedy sa ukážeš so svojím potešením a po hlave ťa rýchlo klepne, lebo už sa tešíš a ty sa nemáš tešiť. Hej? Ak si kresťan, tak musíš byť vážny, smutný, depresívny, nešťastný. No, ešte aký je asketický. Hej? Takže je jasné, že kresťanstvo sa začína plačom a sa začína pokáním a sa začína ľútosťou, ale nekončí tam, ani to nie je najvyššia méta kresťanov. Keď Ježiš povedal, blahoslavení sú žalostiaci, tak končí nie tým, že a oni budú navždy plakať, ale čím? Blahoslavení sú žalostiaci, lebo oni dostanú potešenie a väčšie potešenie ako potešenie Svätého Ducha na tom svete neexistuje. Duch Svätý je jedna z božských trojíc a môžete si byť istí, že žiadny zážitok duchovný ani fyzický nemôže vyrovnať to, čo Boh dá, radosť. Ja som také nezažil, ale poviem, čo tí zažili, čo to zapísali alebo aj povedali niektorí. Jeden napísal, že mal takú radosť, že povedal, Bože, prestaň, lebo zomriem. No, takže proste tá silné preniknutie Duchom Svätým a radosťou je tak veľké, že sa vám zdá, že od duchovného pôžitku môžete zomrieť v raj. Ja som to neprežil, Pán Boh ma zatiaľ na toto nevybral a nemyslím si, že to je povinné, akože bez toho nemôžete byť kresťanom, ale hovorím o iných. A možno, že medzi vami sú niektorí, ktorí to prežili, ale nedám hlasovať, pretože si myslím, že niekedy je to dobré si nechať sám pre seba, lebo to je intimná skúsenosť s Bohom a je dobré ju chrániť, ako keď sám som chránil svoje vlasy. Viete, že proste keď to prezradilo, zle to bolo. No, môže to tak byť. Takže chuť. Potom písmo nám hovorí, že neviditeľný svet môžete ovoňať. Hej? Začúchať. Druhý list Korintianom, 2. kapitola. Vďaka Bohu, ktorý nás vedie v triumfálnom procese v Kristovi a skrze nás všade šíri vôňu svojho poznania.
Hej, takže neviem, ako máte radi voňavky, ale keď vstúpite niekde a je tam príjemná vôňa nejakého, čo ja viem, spreja, alebo možno prirodzená vôňa nejakého jedlí alebo niečo, tak určite je to príjemnejšie a kozmeticky, či aký ten priemysel na tom dohodne žije, nie? Že nás navoniava. A vôňa Božej prítomnosti je niečo, ako keď sa nadýchnete. Wow, to je svieže. To je dobre. Keď prídete do cirkvi niekde a cítite takúto sviežu vôňu, to je nádhera. No, keď tam prídete a je tam potuchlo, hej, cítite tam pleseň a tradíciu nejakú takú mŕtvú, tak si poďme vyvetrať. Nie? Takže ja dúfam, že tu sa cítite teraz v tomto kresťanskom prostredí, môžeme to tak nazvať, hej, akože tu je sviežo. No, ja mám pocit sviežosti. Ale ak ho nemáte, tak ja vám ho nechcem tu sugerovať. Ale je to príjemné, keď Boh vonia. Hej. Takže keď hovoríme o vstupe do neviditeľného sveta, hovoríme aj o zážitku duchovného čuchania. No a ešte by sme mohli pomenovať piatý zmysel. Hej, všimnite si, že to sú všetko fyzické zmysly, ktoré sa prenášajú na duchovné vnímanie. Hej. A to duchovné vnímanie, dotyk, tam je apologetická reč apoštola Pavla v Aténach. Hej, tam to mal vážny problém Pavol, lebo prišiel medzi to, čo možno by sme mohli povedať, že boli takí tí monisti, epikurejci a tak ďalej. Hej, tam to je. A on tam hovorí, že aby hľadali Boha, teda ľudia, Boh stvoril ľudstvo, aby hľadali Boha. Teda náš základný účel, či zmysel stvorenia je hľadať Boha. Zaujímavé však. My by sme povedali, tak Bože, keby si sa bol ukázal, tak by sme ťa nemuseli hľadať. Prečo Boh chce, aby sme ho hľadali? To je veľmi zaujímavá otázka. Ale toto dnes neriešime, ale že aby ho nejak mohli nahmatať. Hej? Tam je veľmi také silné grécke slovo o nahmatávaní, ako keď ste slepí, alebo je tma poriadna a vy nahmatávate cestu, lebo nevidíte. Hej? Takže Boh je neviditeľný, Izajáš, prorok, hovorí dokonca, že Boh sa skrýva. Hej? Ty si skrývajúci sa Boh. Toto strašne ateistu môže provokovať a možno, že aj teistu. Hej. Ja si musím priznať, že už som veril v Boha, ale som sa pýtal, Bože, tak ak chceš, aby sme v teba verili, tak čo sa neukážeš? Nikdy vás to netrápilo? Ak vás to nikdy netrápilo, tak ste šťastní ľudia. Ja som si myslel, Bože, toto nie je dobrý systém. Ak moja viera v teba je moja večnosť, hej, teda ide o všetko. Pretože to je niečo, čo sa nedá vo význame presiahnuť, ako to, že čo bude so mnou vo večnosti. A teraz ja mám v teba veriť, no ale ťa nevidno a neviem ťa nájsť, no tak kde je to, hej? Tak nehraj sa na skrývačku. No jedna z možných odpovedí, ja nechcem povedať, že to je celá odpoveď, ale určite jedna z možných odpovedí je, že hľadáme vždy to, čo považujeme za dôležité. Ak stratíte kľúče, tak pravdepodobne z toho miesta, kde ste ich stratili, neodídete, kým ich nenájdete, alebo aspoň urobíte všetko možné preto, aby ste to našli. Ale ak stratíte trochu papiera s nepotrebnými poznámkami, tak si povie, môžem byť bez toho. A myslím si, že jedna z odpovedí na to, že prečo Boh nás nechal hmatkať po ňom a hľadať, je, aby sa ukázalo, či to považujeme za životne dôležitú vec. Nájsť ho. Či to považujeme za životne dôležitú vec. Ak prídeš raz do kostola, do zhromaždenia, alebo si kľakneš, alebo otvoríš Bibliu, alebo ja neviem, porozprávaš sa s nejakým kresťanom a si povieš, no toto by bolo zaujímavé, Bože, si tam, on sa neozve, alebo proste nie je to nejaká trvalá vec, si povieš, to, hej, mám iné dôležitejšie veci, hej. Aký je nejaký
index, hej, na burze, alebo keď ste podnikate, ja neviem, čo vás najviac zaujíma, hej, aká je politická situácia, alebo či ceny niečo rastú alebo klesajú. A to sú dôležité veci, ja už som povedal, že Boh sa o to stará. Ale to, či ja ho nájdem, ak nie je dôležitejšie ako bežné veci života, tak som sa už prejavil a mám dojem, že presne toto Boh urobil, aby sme sa museli prejaviť, či podozrenie, že Boh môže byť, nás vedie k tomu, tak musím si to overiť za každú cenu, alebo tak keď sa skrýva, nech je skrytý, ale čo mňa do ňoho. A tým som sa vyjadril, pretože ak to nebudem hľadať, tak ho ani nenájdem. A moje osobné svedectvo je, že som ho nevedel nájsť, ale som si povedal, tak ja nechcem žiť. Ak Boh nie je, môj život nemá zmysel. A ak je, tak to musím zistiť. A bolo to nie veľmi príjemné hľadanie, kto je prečo, toto je môj osobný príbeh, ale Boh sa prejavil. Takže moje svedectvo je, že keď si dáme námahu, on sa dá nájsť. A to aj písmo sľubuje, že ktorí ho vážne hľadajú, Boh sa dá nájsť. Ale na to nás stvoril, aby sme hľadali. Nie na to, aby sme do ňoho vrazili. Aj keď je tam jedno nádherné slovo, a to mi teraz prišlo na um, keď Boh sa sklamal, ak to tak môžem povedať, toto je veľmi zlé slovo Bohu, že sa sklamal, lebo on vie všetko dopredu, ale prežíva bolesť, keď ho nemáme radi a keď sme nejakým spôsobom proti nemu. A keď sa takto, by som povedal, sklamal vo svojom národe, tak tam potom predpovedá, dal som sa nájsť tým, ktorí ma nehľadali. To je Božia milosť. Stvoril nás, aby sme ho hľadali, ale keď sme sa na to vykašľali, tak aj včera som počul jedno nádherné svedectvo o nehľadaní Boha a ako Boh vlastne niekoho vrazí. Počúvaj, tu som. Hej. Čo ty na to? Aj tak môžete od neho uísť, ale je to nádherné, keď sa dá nájsť tými, ktorí ho nehľadali. Takže keď hovoríme o videní neviditeľného sveta, hovoríme nielen o nejakom zraku, ale Biblia, hej, na ktorej to zakladáme, celý tento teologický svetonázor, či aký kresťanský svetonázor, hovorí o piatich paralelných analogických zmysloch pre duchovný svet. Ak by ste teraz chceli poznámku povedať, alebo otázku, alebo s niečím nesúhlasíte, zase dám príležitosť, aby tá dlhá prednáška trošku bola osviežená. Poznámka? Nech sa páči. List rímskym hovorí, že nie je nikto, kto by vážne hľadal Boha. Áno. Myslím si, že list rímskym hovorí o tom, že to hľadanie, keď aj hľadáme, nikdy nie je úplne celým srdcom. Vždy, keď človek hľadá Boha, tak ho v istom zmysle hľadá zištne. Potrebujem ho na niečo. Lenže Boh je jediná bytosť vo vesmíre, trojjediný Boh, ktorý má zmysel sám v sebe. Hej. Všetko, čo existuje, existuje kvôli niečomu, kvôli nemu. Hej. Ale on existuje sám kvôli sebe. A keď my z Boha chceme urobiť svojho sluhu, že chcem ho nájsť, aby mi pomohol, to je legitímne, ale keď to je vrcholný cieľ, tak to nie je skutočné hľadanie Boha, to je hľadanie nejakej pomoci len. A hovorím, že Boh nám rád pomôže. To nie je o tom, že on nechce pomôcť, ale keby sme hovorili o tom skutočnom hľadaní, ktoré je dostatočné pred Bohom, tak my sme tak skazení, že vlastne nevieme byť úplne nezištní. To je to, čo sa hovorí o úplnej skazenosti človeka, že Boh vždy to naše hľadanie musí v úvodzovkách, keď hovoríme, Boh musí, nikdy nič nemusí. Ale ak teda má to prijať, tak to musí posvetiť a skvalitniť. Hej. Nikdy to nie je dostatočné. Takže tam sú často tie isté pojmy v rôznych úrovniach použité. Napríklad aj hľadanie, aj viera. Hej. Jakub hovorí o viere, ktorá neposlúcha, len verí, že existuje. Pavol hovorí o viere, ktorá je úplne odovzdaná a poslušná Bohu. Takže, dobre, môžem ďalej? Tieto zmysly, ktoré písmo hovorí, sú blokované. Písmo hovorí viacerými vecami, ale jedna je modlárstvo. Hej. 115. žalm je taká by som povedal, charakteristika toho, ako dopadá človek, ktorý si zvolí
nejakých iných bohov, teda nejaké iné vrcholné hodnoty. Ak moja hodnota najvyššia nie je živý boh, tak som modlár. Hej. Nemusím mať doma sošku a nemusím sa k tomu modliť, ale ak moja vrcholná hodnota je človek, ako tá Ayn Rand, tá tvrdí, najvyššia hodnota je človek. Človek existuje sám pre seba. Hej. Marx povedal, bohom pre človeka je človek. Hej. Takže ak je moja najvyššia hodnota ľudstvo, spravodlivosť ľudská alebo šťastie, tak som modlár. A 115. žalm hovorí, že títo bohovia, ktorých si ľudia robia, to boli ešte tí pohanskí, majú ústa, nehovoria, majú oči, nevidia, majú uši, nepočujú, nosy majú, ale nečuchajú, majú ruky, necítia nič, nehmatajú, majú nohy, nechodia, ale čo tam pokračuje, 8. verš, tí, ktorí ich vyrábajú, budú ako oni. Toto je desivá perspektíva. Ak si vyrobím nejakého boha, ktorý je mŕtvý, a môže to byť definované veľmi moderne, tak budem postupne sa pripodobňovať k nemu a nakoniec sa budem mu podobať v jeho vlastnostiach. A tie všetky moje zmysly odumrú. Takže modlárstvo zabíja schopnosť vnímať Boha. Modlárstvo. Vzbúra, Izaiáš 6. kapitola hovorí o tom, že Boh potrestal Izrael, a toto Ježiš zažil na vlastnej koži, by sme povedali, na kríži. Lebo Boh potrestal Izrael tak, že povedal, budete sa pozerať a nebudete vidieť. Budete počúvať a nebudete rozumieť. Hej? Lebo sa zatvrdilo srdce tohto ľudu. A tak ďalej. To Izajáš predpovedal. Pavol to cituje úplne na konci skutkov apoštolských, tento text. A Ježiš to hovorí vtedy, keď hovoril o podobenstvách. To je jeden z katastrofálnych textov, ja by som povedal, pre nás, aby sme si uvedomili, že s Bohom nie sú žarty. Boh je láskavý, milostivý, opakuje príležitosť znovu a znovu. Ale ak presiahneme istú mieru odporu, tak by som nazval, alebo vzbúry, alebo čo, tak sa dostaneme do tejto situácie, že môžeme vidieť najlepšie zázraky, aké Boh môže na svete robiť. A vysvetlíme si to inak. Môžeme prežiť najhlbšiu lásku, obetavosť kresťanov a vysvetlíme si to ako sebectvo. Jednoducho nebudeme schopní si predstaviť, že na svete je možná láska, obetavosť, pravdivosť, čestnosť. Slováci, myslím, poznáme také, neviem, či je to porekadlo, alebo také pravidlo. Ale mne sa veľmi páči, pretože vyjadruje túto situáciu. Kto nikomu neverí, tomu nič neverí. Rozumieme to. Ak niekto nie je schopný nikomu veriť žiadnu čestnosť, žiadnu pravdivosť, tak pravdepodobne preto, lebo u seba sám si to nevie predstaviť. To korešponduje, alebo je analogické s tým, čo sa stane s človekom, ktorý sa vzbúri proti Bohu a odmietne všetky jeho, tak by som povedal, námluvy, hej, to je česky, ale proste Boh sa prihovára k tvojmu srdcu. Hozeáš má taký pekný obraz, keď Boh hovorí ako Izraelu, ako manželke, ktorá je neverná, ktorá išla za prostitúciou. Hej, Hozeáš je drastický prorok. Hej. A on potom si ju privedie späť a hovorí, zavediem ťa na púšť a budem hovoriť k tvojmu srdcu. Budem ťa presviečať láskou, milo, tam ťa budem zase získavať späť. To je Boh, ktorý je milostivý a po našej sprostituovanej duši dokáže ju znovu volať späť a znovu presviečať. To je Boh, ktorý to môže urobiť. Ale nemusí. Hej? Nemusí. Protože ak na to chceme hrešiť, hej, že si povieme, že čak neskôr počkaj za dverami, teraz mám dôležitejšie, tak Boh dlho za dverami nečaká. To sa nehodí. Keď príde pán prezident, tak asi by sme nepovedali, počkaj, hej, chvíľu. Tak asi by sme rýchlo povedali, hú, tak pán prezident, tak hej, ja by som prestal hovoriť a všetci by sme asi sa postavili, predpokladám, aby sme povedali, hú, tak to je teda vysoká šarža. Nie? Čo poviete? Ale Boha niekedy vieme nechať za dverami a povedať, vieš čo, počkaj. Takže naše vnútorné zmysly
zomierajú, keď nechávame Boha čakať. No a ešte jedna dôležitá vec, a to je pre kresťanov, ktorí potrebujú tréning na rozoznávanie, môžeme byť nezrelí kresťania. To je v prvom liste Korinťanom od 1. po 3. a ďalej kapitole je, že Pavol hovorí, tak áno, ste kresťania, ale nemôžete zniesť duchovné veci, lebo ešte nie ste úplne na to pripravení. Ten duchovný svet je dosť taký, by som povedal, nepríjemný alebo zaťažujúci. A Ježiš povedal učeníkom tesne predtým, ako bol ukrižovaný, ešte by som vám veľa vecí mal povedať, ale nevládzete zniesť. Takže ak my vedecky vzdelaní ľudia a filozoficky si myslíme, že preto, že rozumieme, ja neviem, či relativite, alebo postmodernizmu, alebo nejakým iným procesom, ktoré vo svete bežia, že automaticky budeme rozumieť, ako funguje duchovný svet, tak sa veľmi mýlime. V duchovnom svete môžeme byť maličké detičky, ktoré sa rozrevú pri prvom zážitku. Hej? Viete, ako deti plačú, keď sa vyľakajú. Hej? Veď sa neboj, veď sa nič nedeje. Hej? Hej? Ja, možno, že ja som také maličké dieťatko vnútri, ktoré tu prednáša, správa sa ako nejaký teológ. Hej? Proste, ja si trúfam vás učiť. Ale keby sme sa pozreli do toho duchovného sveta, ako som schopný vnímať duchovný svet, môžem si povedať, tak ty ma chceš učiť? No, ja toto neviem zhodnotiť a nech mi je Pán Boh milostivý, ale musíme o tom hovoriť, pretože hovoríme o videní neviditeľného sveta a ten svet je dosť nepríjemný a zaťažujúci. Už je koniec? Koľko mám ešte? 5-10 minút, dobre. Ja som ešte chcel hovoriť o jednom podobenstve, takže teraz to rýchlo preskočím a poviem len toľko, že do tohto sveta potrebujeme vstúpiť znovu narodením. A to znovu narodenie Ježiš veľmi pekne opísal, keď povedal, že s Nikodémom hovoril, s jedným veľmi vzdelaným teológom, Nikodém bol farizeus, a on mu povedal, ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. Teda neviditeľný svet je pre človeka, ktorý sa nenarodí znovu, neviditeľný, nevnímateľný. Prípadne vníma svet, ktorý nie je kráľovstvo Božie, ale ten okultný svet. A potom je tam ten známy text, ktorý všetci asi poznáme, Ján 3:16. On hovorí, Boh tak miloval svet, že svojho jediného syna dal, aby každý, kto v neho uverí, mal večný život a nezahynul. Alebo nikto nezahynul a každý mal večný život. To je o tom, že ak chcem mať večný život a byť v tom svete, musím sa narodiť znovu a to znovu narodenie je o ukrižovaní. Keď si uvedomím, že kríž sa týka osobne mňa, tak v tej chvíli som pri znovu zrodení. Kríž, Kristov kríž, je o mne. To, aby som to zažil, nie je vedecky nejak ponúknutelné. Alebo ako. To je vec, ktorú Boh hovorí. Ak ti to hovorí v tejto chvíli, alebo ti to pripomína, že si to zažil, chváľ Boha. Kríž je o mne. Osobne. O celom ľudstve, ale o mne. A keď Ježiš za mňa zomrel, tak viem, že som znovu zrodený a čaká ma vzkriesenie ako jeho. Takže to je vstup do tohto sveta. Keby sme chceli hovoriť o tom, čo som hovoril o tom tréningu, ja vám teraz len dám akúsi domácu úlohu, ak dovolíte, hej? Ak by ste chceli, proste ste kresťania a chcete rozlišovať, tak prečítajte alebo preštudujte prvý list Korinťanom, 2. kapitolu, 6. a 16. verš. Prvá epištola Korinťanom, 2. kapitola, 6 a 16. Tam Pavol práve toto rieši, že ako vnímať duchovný svet, duchovné veci. A hovorí, že psychický človek, tam máte väčšinou prirodzený alebo telesný, ale prosím vás v tom verši 14, keď to tam budete mať, tak ten prirodzený alebo telesný človek je psychický človek. Bez ducha Božieho nie je možné rozumieť neviditeľnému svetu. A to, ako ten neviditeľný svet vnímať, je dobre sa spýtať na takom podnikateľskom alebo
kapitalistickom podobenstve Ježišovom. Matúš 20, prvých 16 veršov. Tam Ježiš hovorí veľmi provokatívne podobenstvo o tom, že niekto najal robotníkov ráno o 9, potom na obed a potom večer. A dal im rovnakú plácu. Tak toto vám neradím vo fyzickom svete robiť, lebo to zároveň písmo na iných miestach vážne odsudzuje. Jakub dokonca hovorí, že ste zadržali mzdu, hej? Keď nevyplatíte to, čo niekomu patrí, tak písmo je na to úžasne prísne. Ale práve preto, že Pavol hovorí, že duchovné veci máme s duchovným porovnávať, toto podobenstvo je o Božej milosti, lebo nájom na jeho vinicu nie je tvoj výkon, ale jeho milosť. To, že ja, povaľač, ktorý sa na nič nehodí, som najatý na Božiu vinicu, to je pre mňa obrovské milosrdenstvo. A či tam robím celý život, alebo posledných 10 minút svojho pozemského života, dostanem rovnakú Božiu milosť. Lebo väčšia neexistuje. Takže ak toto podobenstvo chceme vniesť do podnikania, dopadneme veľmi zle. Ale ak ho rozumieme, ako Pavol hovorí, že v duchovnom svete, tak rozumieme Božej suverenite a o tom, že tam sa nepočíta. Čokoľvek mi Boh dá, on je suverén a môže mi to dať a vždy som vďačný. Keď vám dá viac a mne menej, dosť máš na mojej milosti. Takže vidieť neviditeľný svet je od svetonázoru až po nejaké rozlišovanie duchov, o ktorom Pavol hovorí, že potrebujeme discernment, teda rozlišovanie duchov. No ale to už je otázka modlitby a čakania na to, že vám Boh dá konkrétne situácie rozumieť, či sú od Boha alebo od zlého, či sa tam prejavuje psychika, démon alebo aniel alebo sám Boh. Niekedy je to nie úplne jasné, ale myslím si, že keď počkáte a neujdete od Božieho slova a od Ducha Božieho, tak vám to dá. Ďakujem za pozornosť. Tak ja sa veľmi ospravedlňujem, ale podľa mojich hodín som menej hovoril ako 1,5 hodiny a dostal som, že 1,5 hodiny, tak som sa vydesil, že 90 minút, no ale tak radšej, keď kratšie, ja rád skončím, len preto som to vynechal, lebo som to tu nemal. Teda musel som preskočiť. Dobre, tak moje povolanie. Hej. Povolanie, mám koľko ešte? Mám teda 20 minút, 10 minút, 14 minút. Tak večnosť, to by bolo zle, by sme kostri z nás to boli. Povolanie je, v písme máme to povolanie ako keby na takých dvoch úrovniach. Jedno je všeobecne kresťanské povolanie a nemôžeme hovoriť o špecifickom povolaní do môjho konkrétneho života, prv ako sa jasne nevyrovnám, či nezistím si moje všeobecne kresťanské povolanie. Kresťanské povolanie je jednoducho nasledovať Ježiša Krista. To znie, poď za mnou. To pre každého človeka bude znamenať niečo iné. Keď stretnete v znovuzrodení Ježiša Krista, tak viete, že on je nie objektívna realita niekde tam, ktorú ja si musím vždy domyslieť, čo si myslí. Že môžem zistiť jeho názor. Môžem zistiť jeho vôľu. Jeho vôľu pre môj život. Ako ju zistím, to je obrovská téma, ktorú znovu tu nemôžeme riešiť, lebo to je otázka, Boh hovorí k mnohým ľuďom rôzne. K niekomu hovorí cez okolnosti, k niekomu hovorí cez písmo, že si prečíta, zrazu vie, toto je pre mňa. Niekomu hovorí cez videnia, alebo cez sny, niekomu cez kázeň. Ja som zažil, že som mal veľmi vážnu životnú otázku. Sedel som pod jednou kazateľňou, ten kazateľ ukázal na mňa prstom, nevidel ma, podľa mňa ani nevedel, že tam som, ale niečo hovoril a povedal slovo, o ktorom som ja v tej chvíli vedel, že to je Boh, ktorý mne hovorí. Keby ste chceli dôkaz, nemám. Ale že sa to stalo, viem, bolo to pred asi 30 rokmi, alebo tak, možno 25. Takže to, ako ma Ježiš osloví na moju konkrétnu situáciu, na to treba čakať a hľadať. Hej, niekedy to prichádza oveľa neskôr, ako by sme radi, niekedy to prichádza rýchlo.
Ale ešte raz opakujem, povolanie kresťana je milovať Ježiša a nasledovať ho. Pavol dokonca hovorí v prvom liste Korintianom 7:20, každý nech zostane v povolaní, v ktorom je povolaný. A tam to znamenalo, že niektorí boli otroci. A on hovorí, ak si otrok, to neznamená, že za každú cenu musíš byť slobodný. To často dnes ľudí pohoršuje, že kresťanstvo podporuje otrokov. No, tak podporuje otrokárstvo, že Filémona, ktorý bol majiteľ, nazval bratom Onizemovi, ktorý bol jeho otrok. Aj, takže ak vašim majiteľom je váš brat, tak to otroctvo nie je až také desivé, aj keď ja tým nechcem podporovať otrokárstvo, ale si myslím, že aj v dnešnej dobe, keď sa voláme všetci rovní, tak často sme otroci v nejakom zamestnaní, nie? Len nás tak nepomenujú. A niekedy možno by bolo lepšie, keby povedali, mám ťa ako otroka, a boli by milí, ako keď vám povedia, si plnoprávny občan a všetko môžeš, ale v skutočnosti zotročený ste. Hej. Takže pojmy klamú. A dôležité je teda, že sme všeobecne povolaní k tomu, aby sme žili pre Ježiša, kdekoľvek sme. Nie je to najpodstatnejšie, čo robíme. Takže všeobecné povolanie môžeme čítať, už som spomínal, blahoslavenstva. A to povolanie je tam pekne vidieť, že keď sme chudobní v duchu, potešení v duchu, teda cez pokánie, žalosť a krotký, tak túžime po spravodlivosti, správame sa milosrdne, máme čisté myšlienky a čisté plány, pôsobíme pokoj, budeme prenasledovaní za to, aký sme. Nečakajte, že ako kresťania vám ľudia budú tlieskať, teda ako kresťanom vám budú tlieskať, často je to pravý opak. A sme pripravení na to, že kvôli menu Ježiš sme prenasledovaní. To je všeobecné kresťanské povolanie. Konkrétne povolanie si treba niekedy čakať a myslím si, že Rimanom 12. kapitola pekne ukazuje, že keď sa odovzdáme Bohu ako živá obeť, tak sa objavia nejaké dary, hej, ktoré Duch Boží dáva a podľa tých darov často je definované vaše povolanie. Ak ste obdarovaní ako administrátor, hej, ako vodca, tak budete viesť niečo medzi kresťanmi. Možno podnik, hej, ktorý robíte práve. Hej. Alebo ak máte obdarovanie, povedzme, rozlišovanie, tak budete možno poradca, hej, nejakému. Ak vám dal Boh dar múdrosti, tak možno budete vyučovať alebo niečo. Proste Boh dáva nejaké dary a postupne, ako robíte čokoľvek v kresťanskom povolaní, sa ukáže, kde ste najvhodnejší. Hej. Takže to povolanie by som týmto uzavrel. Čakanie na to, aby som to zistil, Žalm 25, 4 až 5 hovorí, že daj mi poznať svoje cesty, vyuč ma a veď ma v tvojej pravde. Tá modlitba, aby ma Boh viedol, tá nikdy nie je tak ukončená, že si poviem tak, aha Bože, viem, mám tu program a tým to pre mňa končí. Tak neviem, či to dáva odpoveď. Preto som, ja... Môže, ale predpokladám, že začali sme znovu narodením a vieme, poznáme hlas Ježišov. Ježiš povedal, moje ovce poznajú môj hlas. Takže aj kresťan sa niekedy dá oklamať, ale netrvá to dlho. Pretože ak ja som počul na falošný hlas, že sa niekto tváril ako Ježiš, myslím v duchovnom svete, a ja som to začal poslúchať, tak rýchlo narazím na nejaké problémy alebo napätia, ktoré si poviem, tak toto nie je Božia cesta a rýchlo hodím spiatočku. Boh nedovolí, aby som sa tak pomýlil, že by to malo absolútne tragické následky. Ak ho chcem poslúchať, tak je jasné, že dovolí, aby som sa pošmykol, aby som si nemyslel, že už som vševedúci. Toto je niekedy problém kresťanov, že si myslia o sebe, že pretože mám Ducha Božieho, tak som neomylný. Boh nám necháva sa schválne niekedy mýliť, aby sme si uvedomili, že síce máme kontakt s najvyšším, vieme, že prichádza kráľovstvo Božie, žijeme podľa najdôležitejších noriem, aké môžete si predstaviť, ktoré Ježiš priniesol, ale to neznamená, že sme nejaký, ja neviem, dedo vševedo. Alebo čo, proste mýlime sa, zakopneme a veľmi dobre je, keď narazíme na nos, lebo si uvedomíme, počkaj, tá pýcha sa ťa ešte vždy môže chytiť. Takže pokora je niečo, čo vždy treba.
treba pestovať. Nezabudneme na Pavla, ktorý bol apoštol a Boh mu povedal, hej, stačí ti na moje milosti, už viac nechci. Hej, a to bol apoštol. Takže k povolaniu asi len toľko, už potom by sme museli ísť do konkrétnosti a to každý musí kresťan sám riešiť medzi sebou a Bohom. Dobre, tak myslím, že tentokrát už skončíme. Tak veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.